Vláda Slovenskej republiky a ministerstvo spravodlivosti boli zo strany kresťansko-demokratického hnutia vyzvané, aby sa Slovenská republika zapojila do konania na súdnom dvore Európskej únie v Luxemburgu v bulharskej veci pod názvom Šipov. Konanie sa týka otázky zmeny dokladov z dôvodu zmeny pohľavia. Keďže vyjadrenia Williama Karasa, Miriamy Lexman a Milana Majerského v tejto veci rozprúdili rôzne vášne, dovolím si reagovať. Konanie pred Súdnym dvorom Európskej únie v Luxemburgu je pre bežného občana komplikovaná záležitosť, keďže sa týka výkladu práva Európskej únie. Prosím, nemilte si ho s Európskym súdom pre ľudské práva v Štrásburgu, ktorý je súdom na pôde Rady Európy, nie Európskej únie. Diskutované konanie súvisí so situáciou bulharského občana, ktorý žije v Taliansku, podrobuje sa hormonálnej liečbe za účelom zmeny pohľavia. Od bulharských súdov žiada zmenu zápisu pohlavia a mena v rodnom liste, respektíve v osobných dokladoch. Bulharský súd považoval za potrebné začať tzv. prejudiciálne konanie na súdnom dvore v tejto veci a položil mu viacero otázok týkajúcich sa výkladu európskeho práva v tomto smere. Odpovede mu majú pomôcť rozhodnúť na domácej pôde. Súdny dvor už v minulosti viackrát potvrdil, že právomoci v oblasti osobného stavu jednotlivcov, aké sú manželstvo a rodičovstvo, patria členským štátom a právo Európskej únie do tejto právomoci nezasahuje. Jednou zo základných slobod, na ktorých stojí Európska únia, je sloboda pohybu, ktorá je garantovaná pre všetkých občanov Európskej únie. Súdny dvor preto v tejto bulharskej veci môže v súvislosti so zmenou pohľavia poskytnúť výklad európskeho práva iba v rozsahu, ktorý sa týka práva v slobody pohybu a pobytu. Ministerstvo spravodlivosti nepozná špecifika bulharskej právnej úpravy a možné dôsledky budúceho rozhodnutia na jeho vnútroštátne právo. Existujúca slovenská právna úprava v tejto oblasti je však v súlade s právom Európskej únie. Práve preto rozhodnutie súdneho dvora v bulharskej veci nemôže mať na ňu vplyv. Z tohto dôvodu nevznikla potreba, aby sa Slovenská republika zapojila do tohto konania. Právo Európskej únie je komplikovaná na záležitosť pre právnikov, nie to pre bežných ľudí. Práve preto považujem za nezodpovedné politicky zneužívať zložitosť práva Európskej únie na vyvolávanie vášni medzi občanmi. Pán William Karas, ako bývalý minister spravodlivosti, si musí byť vedomý, že slovenské vnútroštátne právo obsahuje úpravu problematiky, ktorá je predmetom tohto bulharského konania.